Celý život pracujete, šetríte, odkladáte si peniaze a zrazu vám niekto ponúkne skratku. Peniaze, ktoré sa vraj sami rozmnožujú. Stačí len uveriť a investovať. Lákavé však, ale zadarmo nie je nič. A už vôbec nie na internete. Celý život som bol na peniaze opatrný. Nikdy som sa nezadlžil, nikdy som si nepožičal viac, než som mohol vrátiť. A nikdy som neminul viac, ako som mohol. Úspory som si odkladal roky. Po troške poctivo. Bolo to pre istotu. Ako sa hovorí, pre pokoj v duši. A potom som na internete narazil na video. Známa tvár. Človek, ktorého som osobne už stretol. Sympatický, dôveryhodný. A hovoril veľmi presvedčivo priamo do kamery. Za jediný mesiac som strojnásobil svoje úspory. Táto spoločnosť mi zmenila život. Odporúčam to každému. Bola to jeho tvár, aj keď hlas bol trochu iný. Ale aj stránka, ktorú odporúčal, vyzerala seriózne. Grafy, čísla, referencie ďalších ľudí. Dokonca tam bolo aj logo jednej veľkej banky. Ja som len vyplnil svoje telefónne číslo a konzultant mi zavolal sám. Bol príjemný, trpezlivý a odborník. Vysvetlil mi všetko. Povedal, že stačí začať s malou sumou, že nič neriskujem. Vložil som 500 eur. O týždeň mi na účte pribudlo 100. Videl som to na vlastné oči. No tak som vložil viac. Potom ešte viac a ešte viac. Keď som si chcel peniaze vybrať, konzultant mi vysvetlil, že najprv musím zaplatiť daň z výnosov, inak mi ich nevyplatí. Išlo o 300 eur. Zaplatil som, veď som mal na účte niekoľkonásobne viac. Ale výber stále neprišiel. Konzultant zavolal znovu. Tentokrát prišiel iný problém. Overovací poplatok. Administratívny úkon vraj povinný zo zákona. Ďalších 200 eur. Začínal som byť trochu nervózny, ale bolo by predsa škoda teraz odísť, keď som tam mal toľko peňazí. Zaplatil som aj to. Potom mi napísali e-mail. Môj účet bol vraj zablokovaný pre podozrenie z prania špinavých peňazí. Na odblokovanie potrebovali notársky overený doklad a poplatok 500 eur. Volal som konzultantovi, telefón zvonil. Nikto neodpovedal. Písal som e-maily, žiadna odpoveď. Stránka o týždeň zmizla a s ňou aj väčšina mojich úspor. Mne osobne sa to nestalo, ale pokojne mohlo. Prosím vás, dávajte si pozor. Videá so známymi osobnosťami, ktoré odporúčajú výhodné investície, sú často falošné. Ich tváre, hlasy a gestá sa dnes dajú upraviť počítačom. Ak vám niekto sľubuje vysoké výnosy bez rizika, je to podvod. A nikdy neplaťte žiadne poplatky za to, aby ste dostali späť svoje vlastné peniaze. Dôverujte, ale overujte.